A čauky čau, já vás zdravím u dnešního videa a toto je moje první z Mobizen. A Mobizen je apka, kterou jsem si právě teda stěhl. Bože, reklamy. Prepačte, že točím ako takúto hru. Chlapče. Evolve. Ty škupka lacná. Persi. A napíšte mi do komentárov, že či je to výhodné obchodovať s týmto týpkom. Teraz ako neviem, či to s ním akože mám výhodné, že od neho proste kúpim niečo a on mi za to dá tieto tu rubíny. Za to ešte kúpim tieto tu vajíčka. Ešte jedna, no. Nebojte sa, že budeme len toto hrať a budeme pokračovať. No a konečne mi funguje ten screen recorder. Keby ste chceli, máte na neho v popisku ako. Je to screen recorder pre LG, takže na iné Androidy to neskúšajte. No na iné mobily to neskúšajte, lebo je to len pre LG. Čo ty chceš? Na zežer. Hehe. Nech to je aspoň na 5 minúty. A potom sa budeme vidieť u Clash Royale. Pozeraj na to, aký je Wolf, mám si. What? To čo mi padlo, to mi ešte nepadlo nikdy. Alpakáu. Nebojte sa, že určite bude aj Clash Royale. Toto ešte ani tak nehrávam. Ideme na Mars, tak? Bože, poď. Kakajte môj. Toto bude len také jedno osobitné video z Call Evolution. Ak sa vám to bude páčiť, tak z toho budeme mať sériu, a ak nie, no tak bez sa to vysere. A to by bolo pre toto video všetko. Ja sa s vami lúčim a čauky.